Čaute, dnešné videjko točím síce vonku, budete tu počuť mierny vietor, ale to dúfam vôbec nevadí. Dneska by som sa chcel s vami podeliť o recenziu týchto sluchadiek, ktoré som si pred pár dňami kúpil a môžeme posúdiť, že sú to jedny dobré sluchatka, tak si to poďme na to sa vrhnúť. Tieto tu sluchatka som si kúpil pred pár dňami, ako môžem posúdiť, vyzerajú nejako takto. Hej, nejaké také miešané Airpody, hej. Keď si ich dám do sluchátka, tak úplne už ma to hneď napojilo. Takže proste hneď niečo bomba. Tieto sluchátka som kúpil Actione za 8 eur. A sa mi zdajú ako veľmi výhodné, kvalitné, prudké, rýchle. Všetko tak, aké mali moje predošlé hodinky, to nie sú. Ale moje hodinky sú tu, ale predošlé sluchátka, ktoré som mal. Keď si dobre pamätáte, Nice Boyky, ktoré som mal, trojky, tak boli úplná bomba. Teraz mám tieto, Sonix, tak sú veľmi spokojné. Poďme si povedať niečo o tom viacej. Tieto sluchátka sú výhodné tom, že majú veľmi dobré herce. Poďme si niečo povedať teraz a potom to ukončíme. Ako klasické dobré recenzové video, dlhšie aké sú. Tak poďme si povedať niečo o hercoch. Herce sú tu 2402 alebo 2418. Je to veľmi ako kvalitné, lebo je to proste úplná bomba. Ušiach mi to hraje na plné bomby. Tak ako som bol zvyknutý na staré Nice Boyky, ktoré vám tu dám teraz hore, tu, ktoré som mal. Proste bola to úplná čistá krása, bomba. A tieto sluchátka naozaj si zaslúžia veľkú poklonu. Keďže tieto sluchátka vydržia približne 25 hodín, čiže pri mojom dennom používaní by sa to nemalo jak tak líšiť, ale približne vydržia, čo som pozrel na internete, približne vydržia až 2 či 3 dní používania, ako neustáleho. Tí, ktorí počúvate hudbu málo, chodíte málo často vonku, tak priebežne počítajte vyššie 1 až 2 mesiace klasického používania. To máte jak priebežne telefóny, tie plnobaterkové, tie viacej baterkové, ale keď máte napríklad nejaké inšie, tak presne takéto podobné to je. Tieto sluchátka majú zaobstarané kopu vecí, myslím, že majú IP68 zaobstarané, tak nemajú. Majú proste najnovšie veci, čipy, všetko ako sa má patriť. Keďže tieto sluchátka som čakal, že budú hrať úplne na hovno, ale úplne sú bombastické, hej, pozrite, úplná bomba. Ja si myslím, že zaslúži si to obrovskú poklonu, čo sa toho týka. A nielen kvôli tomu, že proste tieto sluchátka používam len pár dní a už sú mi bombastické, ale kvôli tomu, že si zaslúžia obdiv, že sú proste z Actionu. Action je obchod, ktorý tu nedávno vystavili v Poprade, ktorý neviete, ktorí ste z iných kútov Slovenska. Proste úplná čistá bomba a ja verím, že tieto sluchátka sa ešte overia ako veľmi kvalitné sluchadlá, keďže tieto sluchátka nemáme často a často ich nedostať, takže som veľmi spokojný, že som ich mohol akurát teraz kúpiť. Určite sa pýtate, ako tieto sluchátka hrajú. Hrajú také, aké proste klasické normálne sluchátka, keď si dáte na plné bomby, tak to ide fakt, bytovky idú, remixy odporúčam počúvať, je to veľmi dobre kvalitné. Keďže tieto sluchátka mám pár dní, tak nemôžem povedať celkovo, ale povieme si recenziu po mesiaci, keďže po mesiaci vyjde taká väčšia kvalitná recenzia, už viacej minútová, len takto teraz narýchlo, aby ste mali recenziu nejakú. Takže za mňa ako dobre hrajú. A určite sa pýtate, či vám tieto sluchátka odporúčam. Odporúčam vám ich rozhodne kúpiť, skúste si ich a verím, že budú sa vám tak páčiť takisto ako mne. Ja dúfam, že vás toto videjko páčilo, pokiaľ áno, tak dajte odber na zvonček, follow a srdiečko a ja sa s vami teším u ďalšieho pekného kvalitného videjka, ktoré sa vidíme samozrejme v piatok, ako inak než v piatok. Čaute.